Dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri prvom videe roku 2019. Dámy a páni, hovorí sa ako na nový rok, tak po celý rok. Čo dúfam, že nebude pravda, pretože tým pádom by som bol odsedený na celý rok hrania hororových hier. Dámy a páni, vôbec si nevšímate, ako vyzerám. Vyzerám hrozne, je to úplne jasné, mám za sebou veľmi, veľmi dlhý stream, vyzerám, jak keby som práve vypadol z kontajnera, takže ospravedlnite ma, ak za túto epizódu môj komentár bude stať totálne za hovno. Jo, Silvester je ťažký deň. Tak či tak, dámy a páni, ďalšia epizóda Lost in Vivo. Lost in Vivo, akoľvek. Kde sme to vlastne naposledy skončili? Do prdele, ja ani neviem, hej. Ja neviem, ja viem, že tu niekde som to saveol a viem, že som tu mal strašne pick-up. Jo, pick-upli sme mapu, čože? To vidím snáď prvýkrát, počkať. A kde tu mapu mám? Toto je Game Manual, Flashlight, Thorn, Sledgehammer. No dobre, a kde tu mapu, do prdele, tu je mapa, dobre, takže ja som tu. No do prdele, tak toto bude zaujímavé, ja som tu, tuto môžem prehrať nejakú pásku, ja žiadnu druhu nemám, takže asi ne, nemôžeme prehrať nič. Tu máme nejaký lístoček, this place should be empty, toto miesto by malo byť prázdne, ale svetlá stále svietia a počujem niečo, čo sa naokolo plazí. A prečo tu nechávajú svietiť svetlo, prečo? A nemôžem vôbec pochopiť toto miesto. Chcel som ho zmapovať, ale absolútne to nedáva žiadny zmysel. Jo, to teda nedáva. No dobre, takže asi budeme musieť používať túto mapu. My sme teda Rough Diagram. My sme teda prešli od tamtiaľ. A budeme to tu musieť nejak, budeme to tu musieť z toho nejak zistiť, pretože vyzerá to tak, že sme... Aha, tak toto je zamknuté. Toto tu vedie dole, ale to je zamknuté, takže tam nemôžeme ísť. Čiže, prakticky tým pádom máme prakticky toto miesto úplne. Musíme ísť proste späť, čo chcem povedať, jo. Neviem sa vykecať, ešte som troška rozjebkaný, ale to je v pohode, dámy a páni. Tak, teraz sme v tejto hlavnej miestnosti, to znamená, že keď pôjdeme sem, tak myslím si, že to, čo je na mape, by mala byť nejaká šachta. Aha. Jo, dá sa to otvoriť, teraz sme tu, jasné, a tu by mal byť teda nejaký tunel, jo? Tu by mal byť climb ladder, ja asi nechcem ísť sem dole zatiaľ, pretože posledné miesto, v ktorom chcete byť v hororovej hre je niekde v predeli dole, koľko mám vlastne teraz nábojov, ja mám ten nožík, že jo, ja mám to kladivo, ja mám túto zbraň, do tej mám 74 nábojov a do tejto mám hodne veľa nábojov, takže ja si dám do ruky nožík. My sme ušetrili čo najviac nábojíčkov, pretože na takých tých základných nepriateľov je docela zbytočné používať čokoľvek iné. Ja teraz som tu, toto bude predpokladám zamknuté, jasné, pretože to vedie do tej zamknutej časti a... Tuto máme tiež zamknuté. Dobre, takže prakticky jo, zistili sme, že cesta je len jedna jediná. Holy crap, tie reťazy, jak sa hýbu, to je pekne nechutné. Ja viem, že som ich najskôr rozkýval ja, ale oni sa kývú teda pekne dlho, hej. To je creepy. Oh wow! OK, ale... Jakmile ich rozkývate, tak sa budú knísať do nekonečna? Že ste, áno, tak to rip, hej. Keď sem na budúce prídem a stále sa budú knísať, tak asi sa z toho poseriem trošička. Dobre, kam teda ideme? Ideme dole a musíme prejsť toto miesto tu. Dobre. Ja neviem, jak sa lezie rebríkom. Climb ladder. Get off ladder. Ne, ja chcem ísť dole. Jo, dole idem šípkou dole, jasné. Som myslel, že pôjdete tak, ako sa pozeráte, tým pádom V-čkom, ale vyzerá to tak, že treba S-ko držať. Get off ladder. OK, čiže teraz sme na nejakom mieste, z ktorého... Čo to... To bol Dogo? Ne, to nie je Dogo. Ne, to totálne nie je Dogo, to je niečo iné. To totálne není Dogo, hej. Nemôžem ani pískať. Holy shit, pozrite sa, jak sa pomaly plíži, on má nejaké, ty vole, on je jak keby rozštvrtený, alebo niečo. To vyzerá, ako keby niečo si na seba dalo rozkúskovanú kožu nášho Doga. Holy shit. Tak toto je pekne chutné. Okej, Dogo, ser na to, hej. Skúsime ho nalákať sem.
Skúsime ho nalákať sem. Ne, tady to poď. Kurňa! What the f... What the shit? Koľko mi zostalo života? 63, dobre. Dá sa to docela rýchlo zabiť bez toho, aby to zabilo mňa, ale... Myslím, že sme to nevideli posledný krát toto. Myslím, že sme to rozhodne nevideli posledný krát. Okej. Okay. Ono sa to totiž to postavilo a zdrhlo to niekam. Kde som teraz? Skaj, môžem sa vrátiť? Je tu niekde nejaká iná cesta? No, nevidí tu žiadnu inú cestu. Ty vogol, no tak toto nene, hej. Toto nene, na takéto sa nehráme. Ideme sem. Jo, tu je prechod takto. Okay, ja osobne si myslím, že sa tomu dá vyhnúť, jo. Čakaj, vracie sa na život? Jo, vracie sa na život naplne. Ja osobne si myslím, že sa tomu dá vyhnúť ako týmito cestami tu. Okej, čiže ideme smerom dole, jo. Ideme smerom ďalej. Ale neviem, jak som sa tomu mal vyhnúť teda tam, pretože tam sa tomu moc človek nevyhne. Pick up. Beetle emblem, pick it up. OK, nejaký kľúč, super. Mine access key, pick it up, super. A máme nejaký emblemik, ten budeme, neviem, asi niekam potrebať, predpokladám, na nejaké pucle. Tu je len temnota. Wow, neviem, čo to bolo, ale doslova to malo na sebe, doslova to imitovalo psa, že? Nášho doga, doslova to malo kožu nášho psa na sebe. Imitáciu. Keď tu sa niečo totálne poserie. Skúsim tomu zmiznúť. Bez toho, aby sme bojovali, skúsim tomu vypadnúť, hej. Dúfam, že to nebude niekde druhé to isté. Je to totálne za nami, hej. Okej, myslím, že sme tomu vypadli. Teraz už len vypadnú cez tieto dvere a mali by sme ísť v pohode, pretože... Jo, tu sú není ani také zvuky, to je... Wow! Dobre, takže, čo sme tam získali, čo sme tam nezískali? Získali sme tam kľúč, ktorý by mal viesť do nejakej ďalšej časti, chvála Bohu, dalo sa tomu zmiznúť. A tu budeme potrebať podľa mňa jeden ten emblém, jo, jasné. Dobre, takže jeden emblém máme, super, budeme potrebať ešte teda ďalšie dva. A tie sa budú vždycky sa nám odomkne nejaká miestnosť a tam budeme mať ten... Maria, som sa lakol skoro toho andela. Krista boha jeho. Neber meno boží nadarmo, fuck off. Koľkokrát len chcem. Tak, dobre, teraz otázka je, kde sa nám to otvorilo. Unlock, dobre, takže sa nám otvorila táto časť. Aj táto časť? Ježiš, Maria, znova tie isté zvuky, čiže aj tuto bude. A tu je čo? Jo, toto úprimne... Toto úprimne vyzerá docela v pohode, čiže máme tu ešte dve miesta, po ktorých musíme ísť. Dve miesta, kde budeme musieť na... Prečo je tu... Oh, fuck. Prečo je tu šípka, že mám ísť týmto smerom? Ne, ďalšie. Zase musím zliesť dole, ja nechcú. Ja fakt ne, to bude na hovno. A toto ide ešte hlbšie, než to predtým. Tak toto sa bude vyliezať pekne dlho, hej. A už je tu znova ten zvuk. Znova tu bude tá príšera, premaskovaná za doga. No, teraz už teda nie je premaskovaná, teraz už vieme, že je to pekný skurvisín. Ale viete, čo myslím? Ale jestli tu bude len jeden. Jestli tu bude len jeden, že tu nebudú dvaja. Tak to v pohode zabijem, že jo. Ono sice tá príšera je pekne nechutná, je vydrží toho docela dosť. Ale na druhú stranu dá sa pomerne jednoducho zabiť, jo. Pozrite sa, vyskúšam čo najviac ju proste rozsekať. Jo. A zostalo mi 46 života. Ona sice vždycky zdrhne, jo. Ona sice vždycky zdrhne a potom sa vráti po nejakej dobe, si myslím.
Ale otázka je, jak rýchlo sa vráti. Pretože jestli sa nevráti dosť rýchlo, tak sa mi nabere život, že jo. Viete čo, ja si vyskúšam dať do ruky zbraň, pre istotu, teraz mám málo života. To znamená, že musím si zobrať niečo silnejšie, v prípade, že by sa mi nestihol zregenerovať život. Ale v prípade, že sa stihne zregenerovať, tak ho znova rozsekám tým, znova ho rozsekám nožom, že jo. Budeme šetriť. Teraz som kde? Teraz som... Oh boy. OK, môžem tady to prejsť? Nemôžem, jak je to... To si robíš ale srandu, že môžem tady to prejsť. Ja som teda kde? Jo, ja to... ja to budem musieť asi obísť kompletne. Sa budem musieť dostať tadeto, čiže... Jako jo, našiel som tu, mám ten emblémik, ale moc mi to nepomôže. Dobre. Myslím, že je znova tu. Myslím, že je tá vec znova tu. 81 health by mi malo stačiť na to, aby som ju zabil. Bez toho, aby ona zabila mňa. Tak, skúsim ísť do týchto dverí. Nabere sa mi pravda, že ešte viacej života teraz. Čiže vyzerá to tak, že tuto nemáme ani tie zvuky. Čož znamená, že tu nemáme teda ani príšerku. Podľa mňa. Keď máme ďalší emblém, troška priklincovaných myší, jasné, paráda. I told everyone but no. Povedal som to každému, ale nie, nikto ma nechcel počúvať. Už neverím absolútne nikomu. Proste jednoducho len prisluhujú tým monštrám. Nikto nie je rozdielný. Som tu teraz sám. Prečo ma len nepočúvajú? To neviem, brate, ale díky moc za ďalší emblém. Čiže máme ďalší emblém, tým pádom odtiaľ to môžeme ísť ako technicky preč, ale ja to tu chcem troška preskúmať, možno tu budeme mať ďalšiu pásku, jo. Čakám odkiaľ na mňa, jo, to je broken, čakám odkiaľ na mňa tá kravina vylezie. Si robíš kozy, že tady to neprejdem. Ešte tu máme teda jedno miesto a to je tu. Vyzerá tak, že tu tiež nič nebude. Okej, obehneme ju, obehneme tu príšeru tady to. Dúfam, že si nás nevyčíha. A nebudem sa s toho ani mlátiť, proste odtiaľ tu padám, že jo. Jo, je mi rovno za prdelou, totálne je mi rovno za prdelou. Haha, fucker! Oh no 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 no, prečo to vieles po rebríku? Prečo tá vec... Come on. Ne. Oh, drž! Videli ste to? Tam niečo bolo, hej. Tam bol totálne nejaký ghost, tam bol nejaký totálne duch alebo niečo, hej. Ale prečo tá vec vieles po rebríku? Tá prvá nevedela, tá prvá ma nenaháňala na rebrík, toto bola kravina, ja sa nehrám, ne. Tá hra mení pravidlá a to není dobré, hej. Toto ma prekvapkalo, okej, okay, dobre, tak dáme save Andino. A teďka, máme teda tú poslednú časť, jo. To je táto tu. Jo, a tu máme hneď z začiatku tie zvuky, čo znamená, že... Jako toto je tu docela malé, ale počítam, že tá príšerka tu niekde bude. Open. Počkaj, nejaký bočný tunel, alebo čo? Jo, aha, jasné, ono je to otvorené sem, chápem. Sem som predtým teda nemohol ísť. No, už je tam, už ju vidíme. Už som videl, jak zalezal za ten roh svinia. Ja viem, že si tu. Vylez, hajzle. Jo, teraz som v tejto miestnosti. Najviac sa bojím toho, že mi skočí pred ksichda Laknensa. Ja sa ani tak nebojím tej príšery, skorej toho, že mi skočí fakt pred ksichda Laknensa, hej. Dobre, paráda, tu by sme mali byť v pohodičke, dúfam. Tak, sme v jednej miestnosti, máme tu teda ďalší emblém, super. Wow, čo to do prdele bolo. Myslel som, že som tu dole v bezpečí. Som... Ďaleko od tých monštier tam hore.
Ale dokonca aj tu dole, nie som sám. OK. Máme bomb emblém. No to je pokazené. OK, skúsim ju obehnúť, hej. Skúsim ju obehnúť a vypadnúť odtiaľto. A hlavne tu nemáme žiadny rebrík, takže keď to prejdem sem do týchto dverí, tak som prakticky vyhral, že jo. Tá kravina za mnou nepôjde. Ono možno, že tá príšera, teraz ma tak napadá, možno, že tá príšera ani není ako príšera, možno, že je to ten človek, ktorý sem dole prišiel a zmenil sa na príšeru. Možno, že on nás len vyháňa, pretože nechce, aby tu nikto s ním bol, pretože tých ostatných pokladá za monštra. On sem prišiel, aby tu bol sám, my mu narušujeme tu jeho samotu. Znova taká vec na zamyslenie. Au, shit. Ja som si to potom poslednom nesavol, kurňa. No tak to dúfam, že nájdem nejaký save station. Haló? Save station, super. Že vec je, že mne sa vôbec nedarí nachádzať tieto kazety a pritom docela dosť preskúmavam. A nedarí sa mi nachádzať tie kazety a ono, tie kazety sú prakticky storička samé o sebe, také malé, strašidelné, ktoré sú docela dobré, takže no by bolo docela fajn, keby sa mi to podarilo nachádzať, lenže veľ, nedarí sa mi to nachádzať, tak ako čo s tým mám robiť, že? Ďalšia mapa. Dnes sa cítite dobré. Progres pokračuje skoro s alarmujúcou rýchlosťou, teda keď sa prizrieme na to, aké by to malo byť teoretické. Jo, dnes sme mali jednu malú krysu, pohybujúcu sa skoro 2 hodiny potom, čo sme vypumpovali všetku jej krv a nahradili ju mixom PA221215V. Čo to do prdele? Jo, to je prakticky to isté, tú mapu som zobral. Tak, teraz mám mapu. Počkaj, my sme mali mapu doteraz vždycky tiež, alebo čo? Pretože, tyva, ja som doteraz mapu vôbec nepoužíval. OK, možno že... Jo, takže hovoríte nemocnica. Well, fuck me! Pravda, že lockpick nemáme. No jo, no, nemocnice sú vždycky... Teda, ono to nie je ani tak nemocnica, ono je to skorej... asylum, ono je to skorej nejaký ústavíček. Nejaký, ty vole... No? Wow. To bude nejaký... To nebude nejaký pre crazies, to bude pre nejakých šialencov toto trošička. Ústavíček. Oh boy! Jojo, pískanie je všetko, čo počujeme. Moje sny sú infikované krysami. Keby len vedeli, že ich pretvorím v niečo prekrásne. Keby len poznali moju kapacitu, tak by ma rešpektovali. Ale nie! Všetko, čo počujem, je len krik a škrek. Nemôžem spať, ledva môžem myslieť. Dokonca aj keď som ďaleko od tých zvukov. Stále ich počujem. OK. OK, takže tu robili vlastne experimenty na krysách s nejakou tou látkou alebo s niečím a... vyzerá, takže vec som tu troška zahrabalo z toho. OK, tu to asi nespravíme nič, čo máme tu? Jo, to je to, čo som čítal, aha. Jasne, to sa tam automaticky spúšťa. Dobre, tak. 7 minúte to máme, takže môžeme asi pokračovať dále. A... asi poďme sem. OK. Nejaké výskumné zariadeníčko, nevidím žiadne kazetky zatiaľ. Máme tu nejaký read, som tu videl, alebo to bolo open skorej. To bolo možno open. Nič. I'm fucking ready, bitch! Čokoľvek vylezie od tela, tak som pripravený. Ja som zasrane pripravený. No poďte! Mám kladivo, mám zbraň, mám brokovnicu, mám všetko. Moje sny našli záchrancu. Temná kreatúra v špinavých róbach v nich teraz žije. Vždycky zožerú krysy a utíšia ich škrekot. Čoskoro začnem prácu.
ale nie túto špinavú prácu na krysách, ale majú pravú krásu. Budem dávať, alebo zrodí sa zo mňa skutočný zachraniteľ, ktorý môže umlčať úplne všetko. Okej. Niekomu tu poriadne zajebávalo malinko na tú hlavu, jak to tak vidím. Som zvedavý, čo to bolo za tými dverami, že to tak nepríjemne kliklo. Ani či by som to nemal savenúť znova. Viete, že poďme si to savenúť ešte raz, pretože podľa mňa sme tam mali nejaký progres. Že poďme si to savenúť. No teraz budem saveovať docela často. Hlavne ten save máme strašne blízko a je to pomerne rýchle, takže prečo si to nesavenúť, že jo? Keď už dve miestnosti máme za sebou a poďme do ďalších dvoch miestností, pretože prečo nie? Je to ten broken. Aha. Laboratórium 1D je open. Ok, čus. Dobrý. OK, tu si myslím, že jediné, čo bude možné spraviť, je dať ich dole so zbraňou, hej. Jediné, čo si myslím, že tu bude možné spraviť, je dať ich dole so zbraňou, pretože tam sú dvaja a možno, že jedného by som zabil, ale ide hodne ťažko zabiť ten jeden. Ich siesty teda vôbec ide zabiť. A ako dvaja mi uberú strašne veľa života, že jo. Dvaja, ako neviem, čo je to zač, neviem, čo sú zač, ale dvaja mi uber... Okay, ja mám teraz strašne málo života. Ja tam prakticky nemôžem ísť, pretože toho života mám strašne málo, 58, ja si musím nabiť stovku. Ja si musím fakt nabiť stovku života, pretože jestli nie, tak... I can see what inside. Jo, examine. Ono to prasklo. It's broken. Open, nič. Open, nič. Pozerám, či sú tu nejaké náboje, pretože predpokladám... Á, ďalšia páska, super. Páska číslo 3. Pick it up, tak na to sa potom môžeme pozrieť, hej. Zas bude nejaký hororíček sám o sebe. Tak, počkáme si na ten život. A ja sa to potom možno potom pôjdem savenúť, aby som náhodou nevystrelal zbytočne veľa nábojov, zbytočne. Ok, fuck off. Ideme hneď späť, to ma nezaujíma. A teraz... Jo, tuto máme ešte jedno miesto. Oni sú tu všade, ty vole. Oni sú tu úplne všade. A tu je myslím len jeden. Počkaj, vieš čo, vyskúšame to. A mám 100 života. Mám 100 života. Takže, čo spravíme, že vyskúšame, jestli tu bude len jeden. Tak ho vyskúšame zabiť. Jo, je tu jeden. Come on. Come on. Jo. Jo, jo, jedného vieme zabiť. Sice to trvá pekne dlho, ale jedného vieme zabiť. Bez problémov. Tak, ja neviem, či by som mal seknúť ešte toho druhého, ale toho druhého, keď budem chcieť seknúť, tak jedine so zbraňou. Mám taký pocit, ako mieriť asi nebudem. Ale toho druhého fakt len so zbraňou. No počkaj, ja sa skúsim... Koľko máme života? 51. To asi ešte neprežijem, hej. Ale nejde po mne, dobre. Dokázali sme to. Musím sa odtiaľto dostať, čo najrýchlejšie môžem. Tieto kreácie, tieto kreatúry by nemali existovať. Neviem, či sme niečo pokazili, popri tom, ako sme to tvorili. Alebo toto bola jediný možný výsledok, jo? Ok, 77, to by malo stačiť zatiaľ. Tri rány. Tri rány z pušky stačia, hej. Dobre, takže s puškou to ide docela jednoducho. Holy crap, čo tu pre Boha tvorili. Use. Okay.
možno budeme potrebovať niečo použiť. A môj drahý zachraniteľ, spasiteľ, rastie každý deň. Začal som kradnúť nejaké krysy z tých bezpečnostných klietok a vložil som ich do diery Sotirisovi. Najprv som si nebol istý, či vôbec niečo robia, ale raz som cítil, keď som sa vrátil späť, že krysy boli preč. Jediná stopa, ktorá po nich zostala, boli škvrny na jeho perách, na Sotirisovej papuli. OK, čiže ako oni tu robili nejaké pokusy na krysách, to je jasné, že jo. Nejakú látku, ktorou nahrádzali krv krys a blablabla, to je síce pekné, ale potom jednému jeblo a vytvoril tu nejakú úplnú kreatúru novú, ktorú potom kremil krysičkami, no. Ja si prebijem zbraň. A teraz neviem, do ktorých laboratórií chcem ísť. Tu som bol? Ja, tu som už bol, že? Keďže. Teraz máme prakticky laboratória Holding 1A máme vyčistený, laboratórie 2A máme vyčistené. Laboratórium 1... Počkaj, pozeral som vôbec do tých laboratórií 1C a týchto tu? Ja, toto bolo pokazené. Takže, tu si dáme normálne zbraň. Ne, túto. OK, ten je nejaký mega odolnejší. Ten jeden týpek je tam mega odolnejší. A ja teraz neviem, že či keď už raz do nich vystrieľate tie náboje a potom odídete a vrátite sa, tak či sa náhodou nezregenerujú týpci. Ale ja si to musím jednoznačne savenúť, pretože tamten bol nejaký hustý a toho som úplne nečakal, že bude taký silný. Tuto som už bol, že jo? Tak viete čo? Jako jedného som tam zabil. Počkaj, viete čo? Vyskúšame niečo. Aha, no tak do píči. Tak ich musím zabiť obi dvoch naraz. Pretože oni sa tam inak respawnú. Shit! Keď mám 100 HPčok. Dobre, ďalší dvaja zabití. Poďme sa pozrieť, čo to tu máme. Semu sa nebudeme teda musieť vraciať, teda dúfam, pretože rozhodne sa sem nechcem vracať, takže musím si dávať sakramenský bacha, aby som tu niečo nemysol. Ukázal som Sotirisa. Ukázal som Sotirisa doktorovi Brandlovi dnes. Nevedel, čo si má myslieť, proste na to len čumel. Možno bol vystrašený. Sotiris sa teraz už pohybuje, ale len trocha. Z nejakého dôvodu ho nemôžem proste sfunkčniť. Zatiaľ čo na neho pozerám ja. Ale mení formy medzi tým, ako sa nepozerám, alebo medzi tým momentom, keď sa nepozerám. Wow. Boys, myslím, že tu máme nejaký náznak, že tu bude niečo ako Weeping Angels, doktora Wu, alebo prípadne SCP-čko, koľkátka to bola? No, určite mi dáte veď v komentároch. SCP-čko, na ktoré keď si sa pozerali, tak nič nerobilo. Dnes som sa pýtal vyššie postavených a ako ďaleko si myslia, že tieto experimenty môžu ísť. Doktor Pisinini si ma zobral a priviedol ma do jednej z miestností, ktorá bola predtým pre mňa zakázaná. Ukázal mi niečo, čomu som plne nerozumel. Možno, že to bol len žart z jeho strany.
Vesiny mi povedal, že je to jeho špeciálny projekt. A uistil ma, že veci, ktoré tu robíme, sú veľmi dôležité. OK. Dobre, ja by som si to mali savenúť znova. Pretože mám taký pocit, že teraz budem ako potrebať hodne veľa nábojov. Na tú miestnosť, ktorú tam mám. Jo? Budem potrebať plný život a budem potrebať hodne veľa nábojov. Budem potrebať minimálne 3 náboje do jedného a ty vole, asi o zvyšok zásobníka do toho ďalšieho. Čiže ako teda moc nábojov mi nezostane, čo ma vôbec neteší, pretože do prdele takto pekne som si ich ušetril. Wow! Počkaj, čo? Teraz išiel na 3 rany? Tak ja nechápem, možno že keď im zasahujem hlavu. Možno že hetky sú také silné, alebo fakt netuším, ale... Mne sa zdá, že ten predtým, čo tu bol iný. On mal na hrbe jakéby také nejaké, ja neviem čo, nádoby, alebo niečo také, že jo. Čiže ten bol asi... Ten bol asi, myslím si, nejaký iný, že jo. Okej, read. Máme tu vôbec niečo, prečo som sem chodil? Open, hovno zlatá rybko, open, hovno zlatá rybko. Oh. Doll head picked up. The shit? Na čo by som to pre Boha bral? Počujem niečo vnútri sa pohybovať, niečo tam hrkoce. Ja to budem musieť dať do toho zveráka. Začínam spochybňovať mojich etiku mojich kolegov. Keď toto naozaj môžeme stále volať vedou. Myslím, že kráčame do niečoho temného. S každým prelomom sa môj strach len stupňuje. Neviem, ako budú reagovať, keď nakoniec s týmito experimentami sa dostaneme do slepej uličky. OK, čiže ja ako teraz, ja si dám brokovnicu, pretože tam mi príde, ako brokovnica mi príde slabšia v tejto hre, než normálna zbraň. Čiže ja si dám brokovnicu. Ne, sem nechcem ísť. A idem do tejto miestnosti tu. Ideme sem. Aha, oni sú tu už druhýkrát, není tu to v tejto miestnosti. Čiže vlastne pokiaľ ich zabijete všetkých v tej miestnosti, tak úplne sa despavnú. A pokiaľ ale zabijete len jedného a utečiete, tak podľa mňa tam zostanú. Oh boy. Počkaj, čo? To je bábka, ale mne sa znižuje pohľad, ako keby som tam zavieral svoju vlastnú hlavu. What? Au! Ty vole, tak to bol pekný hnus! Ono to doslova wow, tak toto bolo dobré, toto... Oh boy. Ja si to chcem savenúť. Ne? Fuck off, hej. Dobre. Zvládli sme to, vynikajúco. Dámy a páni, ja to savujem. Budem končiť epizódku, uvidíme sa v ďalšej epizóde. Tuto nášho Lost in Vivo. A zatiaľ sa majte pekne.